Vítajte v Ománe. Toto je rezort Club by Fanar, ktorý patrí do siete hotelov Havana Resorts. Nachádza sa v blízkosti mesta Salalah, kde cestovné kancelárie Hydrotour a Satur ponúkajú dovolenky. Toto je naša zimná dovolenka, rodinná dovolenka, kde sme dvaja dospelí a dve deti do 12 rokov. Sme tu cez cestovnú kanceláriu Satur. No a v tomto videu by som vám rád urobil takú prechádzku z tohto miesta, ktoré je, dá sa povedať, na konci rezortu Club by Fanar až po hotel Fanar. By ste mali akú takú predstavu o tom, že čo očakávať od tejto dovolenky. Toto je naša terasa, ktorú takto rýchlosti ukážem. Je dosť veľká, ale my sme ju veľmi nevyužívali, pretože tu je tých aktivít dosť veľa. Ako som hovoril, nachádzame sa na kraji rezortu a možno uvidíte na tejto ľavej strane cez túto žalúziu, že za týmto plotom prebieha výstavba, rekonštrukcia, alebo teda výstavba, nejaký developerský projekt, myslím, že to je, kde budú také rodinné domčeky, bude okolo nich vykopaný taký kanál, kde bude voda, morská voda pravdepodobne. Čiže je tu aj nejaká výstavba. Chcem len povedať, že ako tam bolo vidieť, je tam veľa piesku a v tej výstavbe sa to práši. Takže je tu aj vidieť trošku toho prachu na nábytku. Izbu vám ukážem neskôr, takisto aj iné zaujímavé miesta, ktoré som v rámci tohto posledného týždňa natočil. Keď som ešte tu, možno nejak pár bodov, ktoré by sa tu dali skritizovať, lebo nie je ich tu veľa. Tento rezort má údajne okolo maximálne 5 rokov. Ostatné hotely, ktoré sú ďalej, ten Fanar alebo Rotana, už majú približne 15 rokov od svojej výstavby. Takže tento je z nich najnovší, ale aj tých 5 rokov už sa tu asi prejavuje na takých detailoch, akože tieto drevené zábrazy už majú olupanú farbu, tie tesnenia silikónové alebo iné tmelovanie už tiež sa začína odlupovať. Celkovo s tými šparovačkami to tu nie je úplne dokonalé, ale to je možno fakt len detail. Inak to pôsobí veľmi čisto, moderne, novo a hlavne udržiavane. Pôvodne som chcel aj povedať, že tu tie fasádne natiery už sú také zatečené a že by to chcelo nejakú údržbu, ale potom vlastne tohto týždňa som si všimol, že tu je údržba dostatočná. Vidno, ako tu zamestnanci natierajú tie budovy, fasády na bielo. Takže myslím si, že je to v dobrých rukách a bude to slúžiť ešte veľa rokov. Celkovo je tu veľa zamestnancov, či už v bare, alebo v rámci údržby, alebo v reštauráciách. A tvoria to po väčšine ľudia z Indie, z Pakistanu, z Bangladežu a podobne. Prečo sme si vybrali ako zimnú dovolenku Oman? Možno je zaujímavé povedať, že je to naša prvá zimná dovolenka. Zatiaľ sme vždy chodili na dovolenku len v lete, či už to bolo Grécko, francúzska riviera, Taliansko, rôzne ostrovy v rámci Európy. Takže to budem porovnávať s týmito hotelmi, s týmito rezortami. Či je to lepšie, horšie, alebo čo sa dá od toho očakávať za tú cenu, ktorá sa za to platí. A keď už sme pri cene, tento rezort pre štvorčlennú rodinu, kde sú teda dvaja dospelí, dve deti do 12 rokov, tak tá cena sa pohybuje niekde okolo 5 až 6 tisíc za tento rezort, pretože toto je premium all inclusive. Ostatné rezorty, myslím ako Fanara a Rotana, sú bežne v ponuke all inclusive. Ale presuniem sa asi dole, aby som to zbytočne nehorol všetko z terasy, nech niečo aj vidno.
poriadku. Spomínal som ten Premium All Inclusive. Ono je to hlavne v ponuke tohto Club by Fanar. Je to taký 5-hviezdičkový, skutočne 5-hviezdičkový rezort. Uvidíte aj neskôr, keď to porovnám s tým Fanarom a s Rotanou. Ten Premium, tu bol už, vlastne iná ponuka to ani nebola, len Premium All Inclusive. A ja som si údajne myslel pôvodne, že to je len Premium ubytovanie, ktoré mimochodom, keď sme to vybavovali so Saturom, tak tam bolo uvedené, že je to trojposteľová izba, teda veľká manželská posteľ a prístelka a štvrté dieťa do 15-14 rokov spí s rodičmi, čo sa nám až tak nepozdávalo. A keď som sa aj pýtal v Sature, tak nikto mi to nejak presnejšie nevysvetlil, ako to bolo myslené, pretože keď som to porovnal s Hydrotourom, tak ten istý rezort, tie isté izby, oni ponúkajú, takisto je to Premium All Inclusive izba, ale tam je uvedené, že druhá prístelka je samozrejmosťou, že sú teda dve prístelky. Takže v tomto má taký Satur trošku nedostatok, že toto nedokázali presnejšie vysvetliť. No nakoniec sme dostali izbu s 2 prístelkami, hej. To je podstata veci. Ale ani cez e-mail, ani osobne na pobočke v Košiciach nám to nikto takto nevedel potvrdiť. Tam síce povedali, že manželská posteľ je 2x140, čiže tam je miesta pre 3 osoby dosť. Sme boli akože kľudní. Ale ako hovorím, výsledok bol, že sme dostali 2 prístelky. A izba je úplne v poriadku, hej, tam nie je žiadny problém. Už sa prechádzam cez ten komplex Club by Fanar. Je to taká rezidencia, dá sa povedať, taká kľudná rezidencia. Celkovo tu teraz v decembri nie je až toľko hostí. Povedal by som, že je to tak na 50% vybukované. Sú tu hlavne Slováci, Česi, Maďari, Poliaci. Teda keď som sa informoval o delegátky, tak my tu máme jedno lietadlo týždenne. Satur, druhé lietadlo svoje má Hydrotour, oni sú v trošku inom termíne. My si myslím pondelky prichádzajú, odchádzajú, my v štvrtky, teda Satur štvrtky. Poliaci tu majú 2 lietadlá už, Maďari možno jedno, Rumúni sú tu, počuť tu taliančinu trošku a nemčinu. Prekvapujúco teda tu nie sú iné krajiny aj z Európskej únie, pretože tu sa dostávam k bodu, že prečo sme si vlastne vybrali Oman ako zimnú dovolenku, je, že keď som si tak pozeral možnosti dovoleniek z Európy, kde je v decembri možné sa príjemne kúpať a opaľovať, teda, že teplota by mala byť na tých 25 stupňov, tak tých možností tam veľa nebolo. Pokiaľ človek nechce letieť 10-12 hodín niekde na Seychely, Maldivy alebo Dominikánsku republiku, tak Oman, Dubaj a Bahrajn boli také reálne možnosti, pretože aj Cap Verde a podobné iné destinácie jednak v zime neponúkajú možno u nás cestovky a zároveň tie teploty tam nie sú až také príjemné ako tu. Takže som to vyhodnocoval medzi Bahrajnom, Dubajom a Omanom, prípadne Katarom. A výsledok bol, že najlepšie vychádza Oman, pretože v decembri je v Bahrajne už chladno. Je to len okolo 20 stupňov, čo potvrdzujú aj predpovede, ktoré som si práve pozeral. A takisto Dubaj už je dosť taký premenlivý, že tam fúka vietor, môže tam pršať. Teploty sú len do 25, v noci 17. Kdežto Oman je taký stabilnejší, že má stabilne celý rok 26 až 33. Nikdy to nie sú také extrémy ako v Dubaji v lete, že 40, má to proste úplne inú klímu, lebo sa nachádza možno nejakých 400-500 km južnejšie od Kataru a Dubaja. Ochladzuje ho tu v podstate ten Indický oceán, ktorý tu práve môžete vidieť. Čiže to počasie je tu stabilnejšie, v decembri je tu stále 26, alebo dokonca tu malo byť 28, čiže na to sme sa tešili, že bude 28. Voda, že má 26 až 27.
No a to sa aj potvrdilo. Aj keď v Dubaji boli teraz aj 29-ky, 30-ky, ale to bola skôr náhoda, výnimočne. Priemer Dubaja v decembri je okolo 26, 25 a menej. Tu je to tých 27, 28. Takže preto Oman, chceli sme mať istotu teplého počasia. Pokiaľ by sme išli v novembri, tak by to bolo iné. Potom už aj Bahrajn, aj Katar, aj Dubaj by boli zaujímavé. Ale je to aj iný typ dovolenky. Tu na tom Omane je to také kľudné, rodinné. Katar ponúka mi prišla taká mestská. Dva hotely. Tiež tam boli nejaké bezpečnostné problémy posledné mesiace. Bahrajn, ako som vravel, bol trošku studený už v tomto období. Tiež tá ponuka rezortov tam nebola až taká, tak mi to prišlo tam opustené, prázdne. A Dubaj je zase príliš taký už rušný. Je to skôr také aj na obdivovanie, nie na relax. Takže sme si preto vybrali Oman, ktorý patrí vlastne do top 3 najbezpečnejších krajín na svete. Takže pokračujeme v prehliadke. Toto je bazén Club by Fanar. Ako som vravel, tento resort je taký najluxusnejší. Toto je reštaurácia Waves, ktorá k tomu patrí. Tu je bar pri reštaurácii Waves. No a teraz vám ukážem také tabuľky, kde uvidíte, že čo je vlastne v ponuke premium balíka a čo všetko sa tu dá vidieť. Takže začal by som možno týmto, kde vidno, aké rezorty patria do Havana Resorts. Vľavo máme Fanar hotel, potom Salalah Rotana, Jumeirah je, ktorá je len pre dospelých, a The Club by Fanar. No a tento zoznam vlastne ukazuje, že máme tu tematické večery, čo sa týka stravovania večer. Je tu strašne veľa reštaurácií, je to normálne veda si to všetko naštudovať a pochopiť, že kde sa nachádzajú, ako to funguje. Do niektorých sa dá ísť len cez rezerváciu. A to by som vám odporúčil jednu aplikáciu priamo rezortu Havana Resort, kde sa dajú tieto rezervácie uskutočniť. No, oni sa dajú uskutočniť aj cez recepcie, cez bary. No a zatiaľ takto narýchlo. Čo sa týka hotela Fanar, tak tam je reštaurácia Al-Suq, to je vlastne bufetová hlavná reštaurácia. Nie sú takisto tematické večery, ale v princípe je to klasická kantína, kde sa chodia najesť všetci hostia z Fanaru. Väčšina hostí All Inclusive má možnosť pohybovať sa aj v iných reštauráciách, okrem tých, ktoré sú premium. Do nich má prístup len ten, kto má premium All Inclusive, čiže to sme aj my. A mohol by som teraz vám povedať, že je to fakt super mať tento premium All Inclusive. Úplne ináč to tu vám správajú, všade ste vítaní, všade vám ponúkajú prémiový alkohol. Proste je to dosť cíti, že človek sa cíti ako VIP, keď má tento premium balík. A dokonca aj v reštaurácii, kde treba rezerváciu, sem tam spravia tú výnimku, že dobre, nevadí, príďte aj tak. Ale lepšie je mať tú rezerváciu. Ako som hovoril, nie je to taký problém cez tú aplikáciu, viete si to dopredu vybukovať, nič sa nestane asi aj keď neprídete. Takže vám odporúčam si, ak máte záujem tento gastronomický zážitok a vyskúšať a vidieť všetky možné reštaurácie, tak je dobre si to vybukovať dopredu, robiť si nejaký harmonogram na týždeň a hlavne na tú večeru. A možno môžete ísť aj do dvoch naraz. Nemusíte sa úplne nájsť tej prvej, ale si tak nejak ochutnať v jednej a ešte do druhej. Takže takto v rýchlosti sa potom pokúsim tie zábery z jednotlivých reštaurácií vložiť aj do tohto videa. Ale ako som vravel, Fanar má hlavne ten Al-Suq.
To už je ku koncu 21:30. Takže preto už je to také prázdne. A osúk Fanár. Je tam Sindibad, to je taká menšia reštaurácia, ktorá je v blízkosti rezortu Fanár. My sme boli včera na korejskú noc. V podstate to bolo celkom fajn. On sa nachádza v takom inom rezidenčnom dome, Stork sa to volá, takisto mali svoj bazén. Neviem presne, ako sa tam ľudia ubytovávajú, či to je ponuka aj slovenských cestoviek, ale je to taký vedľajší rezort, dá sa povedať, ktorý tiež patrí do Fanáru. Vedľajšie ubytovanie. Potom reštaurácia Breakers, ktorá je v blízkosti Clubu by Fanár, tam vzadu, po pravej strane. Je taká reštaurácia na pláži, kde sa dá naobedovať, navečerať. Na tej stránke potom vám možno dá nejaký obrazok, že kde sa to musí rezervovať, kde nie. Práve som bol na recepcii Clubu by Fanár. Popýtal som sa na jednotlivé reštaurácie, tak mi pán recepčný dal takýto zoznam, ktorý ste už asi aj videli alebo uvidíte. A označil mi, ktoré reštaurácie sú premium, takže v podstate je to len Clubhouse, ktorý je vo Fanáre, v Rotane je Club Rotana a ešte Silk Road je v podstate premium.
Juveire je to Almanara, ktorá je ale len pre dospelých. A potom Waves, reštaurácia, ktorú máme tu v Klabe. A ostatné by mali byť zahrnuté v bežnom all inclusive. Ale samozrejme niektoré z nich sú iba na rezerváciu. Breakers, obed. Pražaná hovädzia pečeň. Grillované. Burger. Ďalej aubergine, tam ideme ešte dnes, to je takisto blízko Fanaru. Aubergine má na streche taký bar, pekným výhľadom. Také co? Tam ešte doplním dnešné videá. Potom premium má hlavne Clubhouse, ktorý má aj Fanar, aj Rotana. A tam sa dá najesť à la carte, je tam obsluha, čo je niekedy také príjemnejšie, mať obsluhu ako sedieť a nosiť si teda jedlo sám z bufetu. Je to také viacej narýchlo. Aj keď tá ponuka je podobná možno ako v tých bufetoch, ale je to predsa len o inom. Enjoy your time.
Rotáne, kde máme takisto prístup, a je to trošku ďalej, je taký hlavný bufet Saffron. Saffron by som povedal, že bol možno taký najslabší, aj keď je to tiež veľká reštaurácia, ale tak prostredie vyzerá byť už také staršie. Takže Saffron nie je nič, čo by ste museli vidieť. Ale zase majú super ten Club Rotana, ktorý je spojený s beach reštaurantom pri bazéne. Ten Club Rotana mi príde oveľa lepšie ešte ako Clubhouse, ktorý patrí k Fanaru. Tak je tam super servis, super prostredie a veľmi dobrý výber jedál, steakov, rýb. Je tam nutná rezervácia, myslím si, že to funguje aj cez appku, aj keď priamo to tam nie je napísané, možno treba skúsiť, že rezervácia cez Beach Resort, restaurant a potom to bude fungovať. Lo scansi poi No. Takisto tam majú Silk Road, to je taká azijská reštika, ktorá je super. Tam sme mali takže super zážitok. Doniesli nám tam sushi podľa nášho výberu. Teda deti chceli hlavne avokádové sushi, tak nám doniesli plno avokádového sushi, aj s mangom ešte. To bolo tak super. Celkovo ten zážitok, aj tá terasa Silk Road je úžasná. To patrí takisto do premium. Arabesk sme ani nepozreli, lebo z toho, čo som pochopil, tak je to len nejaký lounge, bufet niekde pri recepcii. No, v Juveire sme boli v Agore, to je grécka reštika, tam je takisto veľmi pekné prostredie. To grécke menu také OK, nič také špeciálne, ale je treba to vyskúšať podľa mňa. No a Waves, to je tá reštaurácia tu hneď vedľa nás. Sú obedy od 12:30, večere od 18:30, to tak platí všade. A Waze je fajn, je to tiež premium,
bežne all inclusive nemá prístup, ale človek chce možno vyskúšať aj iné miesta, tak preto je zaujímavejšie chodiť aj inde a v tom najhoršom prípade sa vždy viete tu vrátiť a najesť. Waves je celkovo aj všetky reštaurácie, tu sú na vysokej úrovni, kvalita jedla je super, tak na fakt na veľmi teda chutí aj prezentácia, aj všetko je na veľmi vysokej úrovni, kvalita jedla. Ten výber nie je až taký, že úplný, že všetky druhy mesa, tu napríklad vôbec neponúkajú bravčové meso, čiže keď máte aj na raňajky nejaké šunky, klobásky, tak to je všetko len buď hovädzie alebo kuracie. Takisto večere, hamburgerové, mleté mesa, jahňacie tu je, ale strieda sa to, že niekedy morka je tu pečená, môže byť, že tu je pečená morka, vo fanáre je niečo iné, nejaký roast beef pečený, čiže samozrejme nie je to nikde uvedené, človek si to musí tak prejsť, ale nájde sa tu dá všade, to je proste čisto o chutiach a preferenciách. To je klasika, to je každý deň, na obed aj na večer zhruba rovnaké. Šaláty podobne. Na pláži robia takéto morské plody, takisto za príplatok, ale nie je až také nutné. Každý večer je tu program iný v amfiteátre, ktorý je pri hoteli Fanár. Je tam aj to minidisko, ktoré organizujú animátori naši. Čo by som povedal o týchto reštauráciách, že skúste, keď máte záujem o niektorých týchto kuchyň, vyskúšať Sindibad, môžete sa pozrieť do Al-Souk, ako v rámci prechádzky, keď budete blízko a budete hladní a chcete sa rýchlo najesť. Breakers je taký normál, Aubergine je zaujímavý kvôli tomu výhľadu na streche, ale ten je až večer. Clubhouse je fajn pri pláži, lebo vlastne tieto pláže takisto sa delia aj na bežné a premium a ten Clubhouse má takisto premium pláž, ktorá je v blízkosti jeho. Z Rotany určite vyskúšajte Club Rotana na obed, možno aj na večeru. Večer som tam videl, že je to tam dosť rušné, je tam nejaký program zábava. Silk Road treba vyskúšať, tak dobrá azijská reštaurácia, super prostredie, bola tam naživo hudba, jedna milá pani tam hrala na handpan, alebo ako to nazvať ten hudobný nástroj, steel drum, niečo v tomto duchu. Potom sú to takéto kabany, tu sú také stánky z občerstvení, ktoré je to asi 9. Tu niekde by mal byť aj zoznam, že čo ponúkajú. Takže to je taký snack, mini snack, ktorý sa dá v blízkosti pláže zobrať, keď je človek počas dňa hladný.
ধন্যবাদ কালকে মার খেয়ে বেড়ে রে Thank you, sir. Bye bye. Bye. Spring rolls, cover fries. A, bo dodaję tak teksty. Jeszcze? Thank you. Program som spomínal, tu je ešte taký zoznam, tu je napríklad menu Clubhouse, myslím, že to je Fanár Clubhouse menu. Ale to by malo byť aj na tej aplikácii. Môže byť, že tie menu sú už trošku neaktuálne, takže treba asi potom prísť a pozrieť si konkrétne menu. No a tu je taký zoznam, čo obsahuje balík Premium All Inclusive. O to má aj Saturn na svojej stránke, ale ako som vravel, ja som si to vtedy nejak nenaštudoval, nespomínam si, že by to tam tak bolo uvedené. Takže pre nás to bolo také príjemné prekvapenie, že vlastne v tom Premium máme všetky tieto vymoženosti. Čiže Express check-in, check-out, tak to sme nejak nepotrebovali. Welcome drink tam nejaký bol, dali nám kokos s vodou, kokosovou. Na izbe nás čakala miska ovocia, sladkosti doplňajú nejaké dezerty, pralinky, je tam fľaša vína. Minibar je non-stop doplňaný, ale tak tie koly, Pepsi a Anty vlastne má človek non-stop v dispozícii na bare, takže vlastne na tej izbe to ani nepotrebujeme. Nejaké drobnosti sú v kúpeľniach. Ten Wi-Fi high speed, no toto veľmi nefunguje. Neviem, či máme nejaký high speed Wi-Fi, ale celkovo to Wi-Fi tu nie je úplne až také super. Dokonca aj čo sa týka WhatsApp, telefonovania a takýchto callov, odporúčajú mať nejakú VPN-ku, ale ani tak to úplne nepomáha. Ako dá sa potom síce volať, aspoň, ale celkovo to Wi-Fi je dosť slabé, najmä v posledných dňoch. Čiže toto by som dal možno ako priestor na zlepšenie. Dá sa tu aj nejaká mobilná sieť objednať cez eSIM rôznych providerov. Ja som si tu kúpil nejakých 5 GB ako doplnok, ale tiež to nebola žiadna super rýchlosť, aj keď píše, že to je LTE. Dobre, čiže čokoládky na posteli, to je OK. Premium pláže, je tu nejaký zoznam, čiže takáto premium pláž je tu v Klabe, je taká v Rotane. Juveira je len pre adults only, ale dá sa tam prísť pozrieť. Posteli, raňajky sme nevyužili. Tieto premium reštiky, to som spomínal. Západ slnka a takéto veci sme nevyskúšali. Je tu takýto večer, že sashimi, niekde to bolo tu spomenuté, je taký event na pláži, aj to je tento special event na pláži. Tam bolo také surové ryby, smahnuté, to bolo zaujímavé. Zľavy na spa sme až tak nevyužili, no tu chodia takí salesáci, ktorí ponúkajú spa, výlety, loďou, delfíny, potápanie, majú už naučené také frázy slovenské, čauko, kakauko, ako sa máš, Slovensko is the best. Snažia sa takto zapôsobiť, ale ceny treba, porúčam, fakt zjednať na minimum, nechať sa pýtať na nejakú, určite nie na tú oficiálnu ceníkovú cenu. Ale minimálne 50% sa dáva zjednať, aj keby človek nemal nejaký premium package. Hudba, tá je tu tiež, aj keď taká jemná. A vyberiem sa asi už ďalej, lebo tu už do toho stojím a veľa toho nevidíte. Takže poďme ďalej.
Ako som hovoril, toto je bazén Club by Fanar. Každý z hostí, podľa toho, aké si cestovné kancelárie, má na ruke náramok alebo šnúrku. Tí, čo majú šnúrku, sú pravdepodobne premium. Čo majú len náramok, tak to nie je premium. A takisto, skôr než to dopoviem, to je každý deň takáto tabuľa. Tento pán vydáva uteráky na kartičky. Na tej tabuli teda sú stále každý deň napísané aktualizované údaje, že aké je počasie, aká je teplota vody. Čiže spomínal som, že malo tu byť tých 27-28 podľa priemerných teplot, ale je tu reálne 26. No ale aj tých 26, najmä v čase obeda, je dosť. Povedal by som, že to je také ideálne počasie. Aj voda má tých 25-26, aj more, aj bazén. Je to také, že jemne osviežujúce. Pri vyšších teplotách by to bolo super. Je to také, že človek sa len tak nehodí do vody, že je to také postupné vchádzanie. No, závisí od toho, ako otužili. Ale nejaké 1-2 stupne by sa ešte hodili, aby to bolo úplne, že v pohode vstup do mora. Spomenul som tie náramky, čiže podľa farieb sa to dá rozoznať. Teraz u nás momentálne oranžový sme Satur, žltý je Hydrotour. Všetci tí zamestnanci, oni hneď sa vám pozerajú na ruku a podľa toho vedia, že kde patríte a čo od vás očakávať a tak ďalej. Chcem sa vám zdraviť vo vašom jazyku a hovoriť, že Slovakia is the best, Czech Republic is the best a tak ďalej. Tu vchádzame do premium zóny, kde je taká lepšia pláž pri mori v rámci Club by Fanar. To more v tejto časti, to je hneď pri Fanar, a Club by Fanar je také burlivejšie, tu sú tie vlny, potom uvidíte neskôr, že sú tu aj miesta, kde vďaka takému zálivu, ktorý vytvorili z môl a zo skal, tie vlny už nie sú. Čiže to je taký rýchly pohľad do prémiovej časti Lehátkovej. Je tu bar, je tu vlastne aj kabana jedna, tá 9, myslím, takisto údaje, táto stanica, kde vlastne na základe kartičiek, ktoré vám dajú pri vstupe, sme dostali 4 kartičky. Stále pri každej travel station môžete ich dať, vám dajú 4 uteraky. Chcete ísť niekde inde, vrátite uteraky, dostanete kartičky a môžete sa presunúť a tam zase do stationu dáte kartičky a nemusíte nosiť teda tie uteraky celý čas so sebou, čo je super. Tu vidno na tej prémiovej časti, že sú hrubšie matrace, krajšie lehátka, krajšie slnečníky. Je tu obsluha, stačí stlačiť tento gombík. Čaštík k vám príde, môžete si objednať čokoľvek, samozrejme v rámci Premium All Inclusive. Mali sme tu aj predvčerom takú atrakciu, že prišli miestni rybári a chytali ryby. Všetci ľudia museli ísť z vody von. Niečo potiahne a potom koláno vlastne preložia, že to ťahá tak na viackrát. Čiže dopoviem tie náramky, my máme žltý, oranžový, Poliaci majú čierny, modrý prípadne, Maďari sú tu, myslím, že neviem už akým zeleným asi, a Rumúni mali, myslím, hnedý teraz,
Neviem, či to je celú sezónu tak, alebo sa to mení. Ale je to celkom taká zábava pre deti. Počúvať cudzie jazyky. A rozmýšľať, že aké krajiny sú vo svete, ak patria a tak ďalej. Toto je taká bežná pláž pre all inclusive. Ešte raz pohľad na bazén Club by Fanar. Sú takéto kamene, ktoré si ľudia asi môžu kúpiť a tak nejakú spomienku, že tu boli. Kameňov je veľa, na nich slovenských mien. Vypovedá o tom, že tu fakt chodí asi veľa Slovákov. No a teda keď som sa pýtal, že prečo tu nie sú aj iní z západnej Európy, ja neviem, Dáni, Švedi, viac Nemcov, Angličanov, Francúzov, tak na to nebola jednoznačná odpoveď, proste sme tu prví. No. Ale ako vidím, ako je tu dobre a vravel som, že tých možností a v rámci do 6 hodín sa niekam dostať, kde sa dá v decembri príjemne kúpať a opaľovať, z Európy nie je, tak mi to logicky vychádza, že Oman sa dotiahne niekam. Tu je recepcia, taká mini pre Club by Fanar, nás tu doviezli. Tu vidíte také autíčko. S týmto autíčkom sa dá chodiť v rámci rezortov. Prídete na recepciu, poviete, že chcete odvoz do niekoľkých minút, 5 maximálne zatiaľ, čo sa nám stalo celý týždeň, niekto prišiel a odvezie vás kamkoľvek. Tu je reštaurácia Breakers. Obedy a večere, čiže večere sú len na objednávku. Takže tie autička sú super, vlastne viete sa takto dostať rýchlo, že s kartičkami bez úterakov, s jednou taškou plážovou k Rotane, ktorá je odtiaľ asi najďalej. A o Rotane vlastne už je nejaké video na YouTube, také celkom zaujímavé, takže si to takto spojíte, tak vám to dá taký pekný ucelený obraz. Čiže viete ísť autičkom kdekoľvek, môžete povedať si, že budete na pláži Rotana. Viem, že Rotana má prémiové pláže. A celkom dobré. Takže určite odporúčam ísť na tú, neviem presne ako sa to volá už, Laguna Beach alebo niečo také v Rotane. A stráviť tam aspoň jeden deň. V blízkosti vlastne aj toho Clubhouse Rotana, takže má strašne super jedla. Tu v strede medzi Club by Fanar a Fanarom je bar Zanzibar. Je tu takáto športovejšia časť, to je nejaká kabána 7, ktorá bude neskôr ponúkať nejaké občerstvenie. V tomto bare je niekedy aj živá hudba, to je taký centrálny ľudný bar. Keď to vidím, spomeniem si, že takto cez deň to vyzerá všetko perfektne, ale úplne ináč to vyzerá v noci. Tu tiež prestrihnem. Na môj vkus je tu málo svetla v noci. Že toto všetko sú nejaké solárne lampy tu, ktoré svietia, osvetľujú chodník. Ale keď sa tu prechádzate v noci, vôbec neviete, čo je 5-10 metrov odtiaľ. Je to len tma. Zanzibar. Pohľad na smerom na more. Ako som vravel, dosť málo svetla. Väčšina paliem je tme. Cez deň je tu úplne iný pohľad ako teraz. Čiže toto by som nejakým spôsobom tiež zlepšil, aby to pekne svietilo aj v noci. A teraz, keďže je vianočný čas, ďalšia zaujímavosť, tam uvidíte neskôr, že je tu dosť veľa vianočných ozdôb a výzdôb. Na väčšine z tých palín, ktoré sú pri hoteloch, sú také svetielka.
slovíčko. Takisto sú tu je napríklad yoga ešte, aj sa tu cvičí. Ja myslím, že tiež v rámci premium v cene. Tu je ten clubhouse, ktorý patrí Fanaru. Tu viete prísť na obed, máte obsluhu a stade rovno môžete ísť na tú premiovú ďalšiu pláž, ktorá zase Tavo Station. Tu je to more kľudnejšie, hej? Aj. Aj, ahoj. Ahoj. Tu je to more kľudné, žiadne vlny. A tento záliv, ako vidíte tam, hej, z tých mall, sú potom nejaké športové aktivity sa tam dajú objednať. Čiže tu tým, že je aj takáto clona, niekedy keď fúka vietor, tak je tu teplejšie, niekedy okolo obeda až veľmi horúco. No a to more je takéto kľudné, ako som dával, čiže... Bye. Dopoviem, že vlastne sú tu tie vianočné ozdoby, ktoré tu inštalovali asi pred 3 dňami postupne. Dokonca na recepciách sú vianočné stromčeky. A proste čisto Christmas, Vianoce sa človek cíti ako doma. Čo musím pochváliť, že na arabskú krajinu sa takto prispôsobiť je veľmi pekné. A vlastne aj napriek tomu, že sú tu nainštalované tie svetielka vianočné, tak stále to ešte nesvieti tak, ako by mohlo. Že ten efekt tmy tu naďalej je. Takže to osvetlenie by mohli trošku vylepšiť. Tu je tá športová časť, ihriska, beach volley, bary. A tu už vlastne začína aj, dá sa povedať, Fanar časť. Tá centrálna Fanar časť. Ako vidíte, nebolo to vôbec ďaleko. Všade sprchy, aj vecka sú tu rozmiestnené celkom pravidelne. Ešte som si spomenul, že čo sa týka reštaurácií, ak máte nejaké alergie, intolerancie, tak tie jedlá sú označené, aj keď nie všetky, najmä tie šalátové bary a dezerty a rôzne pomazánky nie sú až tak dobre označené, alebo vôbec. Čiže musíte sa riadiť len tým, že čo oči napovedia, že či tam môže byť nejaký alergen váš, alebo nie. Pri tých bežných jedlách to tam je už lepšie, aj keď aj tam sa stanú nejaké chyby. No ale keď to porovnám s tým, kde sme boli naposledy niekde v Grécku, Kréta alebo Peloponés a podobne, tak tam to nebolo o nič lepšie, by som povedal, že skôr horšie. Ale zase, čo tu oceňujem, je, že napríklad aj tie pasta station, kde robia, pripravujú čerstvé cestoviny, teda čerstvé omáčky do cestovín a čerstvo ich pripravujú, tak používajú barila cestoviny a môžu tam aj bezlepkové barila cestoviny, čiže tie majú niekde v chladničke už možno predvarené, tak vám ich tam vedia dať. Je to už len o tej dôvere, že fakt vám ich tam dajú a nepomýlia sa. Ale toto je fajn, že sa to takto dá a funguje to. Takisto aj v iných jedlách, proste, keď sa spýtate, všetko vám vysvetlia. Keď aj máte podozrenie, že v tom popise to necedí, že tam bude nejaké mlieko alebo tam musí byť niečo iné, sa ich spýtať, tak vám väčšinou povedia pravdu. Tu je asi tých kabán najviac. Fanar má takisto svoj záliv, kde je kľudná voda. No, čiže čo sa týka tých jedál a alergenov, tak je to OK. No, snažia sa aj na tých špeciálnych večerách a la carte, či už Agora alebo iné reštiky. Proste keď im poviete, že máte s niečím problém, tak sa fakt snažia výsť vám maximálne ústretí, ak sa len dá. Možno pred tým objednaním je lepšie dať do popisu už, že máte nejaký problém, aby sa na to vedeli pripraviť. Čiže nie je to úplne že dokonalé pre takýchto ľudí, ale myslím si, že lepšie ako nejaký štandard priemer v Európe. A hlavne tá snaha je z tých Indov, Bangladežanov, ktorí majú fakt snahu a vedia dobre po anglicky, výzvam v ústretí. Sú tu aj nejaké tie reprajčíky, ste mohli počuť trošku hudbu.
Možno ja by som privítal aj nejakú takúto časť, kde by bola taká party hudba. Je to všetko také kľudné. Nejakú jednu pláž by som privítal, že by to trošku viacej zilo. No a tu sme už na pláži Fanaru. Pred nami je Fanar Hotel. Tu po pravej strane som ešte neukázal, že sú tie animačné stánky Saturu a Hydroturu, kde môžete vaše deti odovzdať. My to neurobili tentokrát. To je taký menší shop, lebo vaše deti už sú asi trošku veľké, alebo sa hambia, neviem. A vpredu je ten amfiteátr, kde sú podujatie. Tu vidíte napríklad osvetlenie, vianočný stromček a takéto iné stromčeky. Aj potom v hoteli vidíte veľký vianočný stromček. Čiže toto je ten Fanár, majú tu takýto veľký bar. No ale z toho, čo sme tu my boli, musím ja povedať, že ja to centrálny hotel až tak neoslovil, aj keď pred cestou som si myslel, že Fanár je lepší ako Rotana, aj že to je super hotel, je to tu akože, je tu všetko, je to pravda, že tu sú animátori, tu je takéto centrum možno, ale na môj vkus je tu príliš rušné, tu je príliš taký koridor, kde chodia ľudia z obidvoch strán, aj ten bazén mi príde taký keby priamo na recepcii. Čiže osobne by som odporúčal ísť do toho Club by Fanar a keď máte chuť prísť sem, ale tam to proste dáva niečo navyššie, nejaký ten šmrnc, že je to vyšší level. A Rotana, o ktorej som si myslel, že bude akože ešte slabšia a horšia ako Fanar, tak ma prekvapila, že bola veľmi pekná. Najmä tá časť prémiová, čiže keď už Rotana, tak s prémium. A všade teda celkovo odporúčam ísť s prémium. Neviem presne, aký tam je cenový rozdiel, že ten prémium balík v tomto čase, keď vlastne nie sú prázdniny na Slovensku, čiže pred Vianocami, po ročných vianočných prázdninách, tá cena okolo tých 5-6 tisíc sa dá očakávať. Potom v rámci prázdnin to môže byť oveľa viac. Aj dvojnásobok skoro. Čiže, čo som tak sledoval, my sme bukovali asi 2 mesiace pred dovolenkou. Bolo to tých 6 zhruba. A tesne možno pár dní pred odletom to skočilo aj na 5000. A mali sme ten termín, ktorý bol odlet z Košic. Že vlastne Bratislava mala medzipristátie v Košiciach. A potom sa pokračovalo. No, na nešťastie my sme mali aj od posun letu kvôli hmle v Košiciach. Čiže sme prišli zhruba leteli sme myslím, že 7 hodín neskôr, na druhý deň ráno na miesto 2 hodiny v noci, čo nám skrátilo aj pobyt o pol dňa, takže mali by sme aj nejakú kompenzáciu dostať od leteckej spoločnosti, takže to ešte neviem, aká bude tá kompenzácia, ale uvidíme. Tu môžete vidieť Marina, to je také centrum tejto zóny. Tu sú vlastne miestne obchodíky, sú tu aj nejaké reštaurácie, ale tie samozrejme nepotrebujete, lebo máte all inclusive. Tam na druhej strane je hotel Juveira, myslím, že to je tento, ich pláž, reštaurácia Agora by mala byť niekde tam tiež, kde sme boli včera. To je také príjemné posedenie pod palmami v záhrade. V strede nejaký bar, kde by mali byť diskotéky. No a tu hore, myslím, že, alebo za touto budovou, tu je teda ten Aubergine, vidno tie stoličky. A hore na streche by mal byť ten Horizon bar, kde pôjdeme dnes večer a spravím ešte nejaké videá. We can go out on a Monday night. We can go out on a Tuesday night. We can go out every night of the week. I'll be there. Yeah. If you want just one moment.
výhľad, tam hore. Takže môžeme takto pokračovať vlastne do fanáru z druhej strany. Ste videli aj trošku ten prístav Marína. Sú tu úplne iné autá ako u nás. Také skôr americké modely mi to príde. Tu je veľa elektrických, ale čínskych aut. Aubergine reštaurácia a hore je ten Horizon bar. Kremitka na vtáčiky. Neviem, čo som hovoril ešte o tom počasí, že fakt tých 26 ako vonkajšia teplota úplne stačí. Je to také príjemné teplo, keby tu mali byť 28-30, tak akože to už by bolo asi náročné. Človek by už sa potreboval schovávať, osviežovať častejšie. Takto je to úplne v pohode. V hlavnom hoteli Fanar sa nachádza takýto gym. Je tu zo pár strojov, čiže nejaké tie základné veci sa tu dajú pocvičiť. Sú tu jednoručky, bežiace pasy, také menšie, som neskúšal. To minimum sa tu dá, nie je to žiadna teda extra výbava. Tu sú tie jednoručky, zabíja ich tu dosť, takže je tu lavička, dá sa sklopiť, takže to minimum stačí. Odlet z Košíc bol úplne v pohode. Škoda, že myslím, že Hydrotour ani neponúka odlety z Košíc. To bol iba jeden let od Saturu, ešte do Silvestra, ktorý sme takto využili 11. až 18. decembra. Let bol v pohode, 6 hodín, dá sa to vydržať. Tu je recepcia hotela Fanar, takisto vianočná lízdoba, vlajky, ako som spomenul, Slovensko, Nemecko, Maďarsko tam je, Oman. Vojska zostáva tam chýba, ale tých je tu veľa takisto. Sa schodíme. Hlavná recepcia, tu bolo aj nejaké rozsvecovanie stromčeka pár dňami. Tak super výzdoba. Tu je tá reštaurácia Al-Souk. Informačné tabule vzadu. Cestovné kancelárie. Sú tam také kiosky, kde sa dá objednávať. Tu teraz môžeme preskočiť a postupne sa vrátiť opačným smerom. Kebyže pokračujeme tam, viac okolo tej Maríny a cez tú Marínu ďalej, tak sa dostanete do Rotany alebo do Juveiry cestou. A tam sú teda ďalšie a veľa miest, ktoré sa dajú navštíviť a pozrieť a vidieť. My sme Rotanu len tak zbežne navštívili, keď sme boli v tej azijskej reštaurácie Silk Road. Tu je vonkajšie sedenie pre Al-Souk reštauráciu, lehátka pri bazéne. A čo sa týka hĺbky bazénov, tak v Rotane je celkom dobrý bazén, kde je aj 1,40 m aj viac, ale aj 1,10 m je tam dosť veľká časť pre deti. V Club by Fanar je to len 1,40 m, alebo teda ten vstup tam má ísť časť pozvoľnú. Pre menšie deti, ako obidva sú super, hej. Len v tomto Fanare mne to príde také veľmi rušné a je tu nevytvára to veľmi taký pocit relaxu, ako to je v klube. Čiže tu sme chodili najmenej, tu sme len prechádzali.
Toto je bazén Rotana. Je to dosť veľké priestranstvo. Tiež málo ľudí. Toto je vlastne reštaurácia The Beach v Rotane a za ňou je ten Rotana Club, kde sme boli na obed. Takže otestujeme teraz tento bazén a potom vám dám vedieť. Zhrnul by som to asi tak, že Rotana má dobrý bazén, podobný ako má Fanar Club. Je možno ešte väčší, ale super je tam, je teda tu to, že jak je ten basketbalový koš, tak tam je voda, myslím, že 1,20 m, čo je super pre menšie deti. Čo je minus bazéna Rotana je, že majú tu dosť šmiklavú podlahu, keď človek vyjde z vody. To vo Fanare Club nie je také hrozné. Takže ako by sa to dalo zhrnúť, Oman je podľa mňa super na zimnú dovolenku. Pokiaľ viete o niečom podobne ďaleko vzdialenom a lepšom, tak mi nedajte vedieť. Keď budú nejaké otázky, takisto rád odpoviem. Ale spokojnosť s týmto rezortom, hlavne s tým premium balíkom. Si to neviem predstaviť, že keby sme nemali ten premium, tak by to aj nebolo až také super. Tie gastronomické zážitky a možnosti sú tu bohaté. Človek musí začať fakt od prvého dňa, aby všetko vyskúšal, zažil, ochutnal. Tá cena je, ako som vravel, okolo tých, neviem, možno sa to dá aj za 4 000 dohnať, ten obyčajný all-inclusive premium, tých 5-6, keď sa podarí mimo prázdnin. Podľa mňa to je porovnateľná cena, ako je v lete v Európe. A v ničom to nezaostáva. Starajú sa tu, ako som vravel, pretierajú fasády, trhajú burinu, dokonca tu na pobokoch, jak ťahali tie vianočné osvetlenia, normálne odkopávali zem a vkladali kabel do zeme. Polievajú to priebežne. Odchod máme už zajtra o 9:00 zhruba na autobus, ktorý nás odvezie na letisko, čiže toto je náš posledný deň reálne. Takže ako som vravel, super rezort, odporúčam premium balík. Či už vám to vyjde lepšie s Ideotourom alebo Saturom. Už viete, čo môžete očakávať. Nemusíte sa bať o izby. Môžete len veriť, že váš let nebude meškať alebo že nebude odložený. Čo sa reálne asi často nestáva kvôli mle. To je nejaký gekon, vidím. To sa tiež stane, že čo také stretnete. Nejaký plas. Ale nejak v živočichov človek veľa nestretne bežne. V mori sú kraby, také tie menšie v ulitách, ale vôbec to ako nevadí, keď človek ide do vody. Čiže, ak som vravel, môžete si vybrať tú pláž s vlnami, tú pláž bez vln. Podľa toho, čo chcete, či sa chcete s deťmi zabávať tam, alebo si len v kľude poplávať. Takže také finálne zhrnutie. More, rôzne možnosti, je super. Fakt biely piesok. Voda je taká síce zelená v mori, že vlastne nie je to vidno, keď už ste viac ako pol metra, meter vo vode. Tak je tam ten pozvolný vstup.
nie je úplne vidno hej na dno, že každý detail, ale v princípe more je čisté, sem tam niečo, nejaká riasa môže plávať, ale ináč je čisté. Takisto na nohy je to príjemné, že sem tam nejaká mušľa, ale ináč nič. Ako videli sme tu popri krajoch aj nejaké žraloky plávať, ale sú také do metra a že vraj sú plaché a vôbec sa tu ešte nikdy nič nestalo. Tak asi keby sa niečo stalo, tak sa o tom už vie. Ešte môžem ísť na toto molo. Nejaký posledný pohľad spraviť k moru. Čo sa týka zase reštaurácia Breakers, tu už pripravujú obed. More som povedal, je super. Bazény sú takisto super. Najlepšie asi má ten Fanár celkovo s prostredím okolo neho, potom aj Rotana má dobrý bazén. Čo sa týka stravovacích možností, tak tým, že máte prémium, môžete ísť kdekoľvek, či už peši prechádzka, to je aj Rotana je možno odtiaľ 10 minút takým svižnejším tempom, ale dá sa ísť aj autičkom, tam aj naspäť. Takže tie reštaurácie, pokiaľ máte prémium, určite hladní nebudete, len si to treba naplánovať. Fakt je tu jedlo od vymyslu sveta, cestoviny, rôzne spôsoby, stejky. Tých premium mám samozrejme, urobia ten steak aj kvalitný, či nie je to len také, že hovädzie mäso. Ryby, toto sme začali vlastne jesť od polky pobytu stále viac a viac, lebo človek sa začne prejedať a zistí, že tá ryba je také ľahšie jedlo a zároveň aj chutné, čo doma toľko nemáme. Takže tie miestne ryby, takže to jedna, čo sa tu volá, Travali, po anglicky, neviem presne, ako to je už po slovensky. To je jedna z ryb, ktorá tu aj je vidno v mori, také menšie ryby. A oni môžu dorásť aj do metra, aj viac, ale tak to tu nenájdete. No, je fajn mäso celkom, tie menšie. A samozrejme je tu aj mahi, to je naša obľúbená ryba. A aj tu vám vedia ponúknuť. No takže tie ryby sú fakt jedna z vecí, čo to človek až tak nepreje a ochutná niečo fakt kvalitné, čerstvé, chutné. To je tá prémiová pláž, v ktorej sme boli pred chvíľou, Clubhouse. Je taká hojdačka, ľudné more, vidíte, krásny piesok, zelená voda a táto strana voľny, tiež super. Tady vidíte trošku prostredie z Ománu. Tam je tá výstavba tých bytov alebo domov. Krásne palmy. A tam za tým ďalším molom už je potom Rotana. Ešte pohľad na more zblízka. Takú voľnitú časť. Čo si treba možno uvedomiť, keď človek príde na zimnú dovolenku bližšie k rovníku, je, že slnko svieti len keď človek na rovníku 12 hodín, 12 hodín je tma, ešte v Európe v lete je slnko aj 16 hodín. Tak tu vlastne o tej 9:30 už začína byť teplo, slnko samozrejme svieti a večer teraz zime vlastne už o tej 5:00 zapadá slnko a on veľmi rýchlo zapadá, že už do 17:40 pomaly o 6:00 už je tma, že ten sumrak je veľmi krátky. Tak ten deň je dosť rýchly, že ho treba využiť naplno. O 17:30 vlastne už keď zajde slnko, už cítiť aj ten pokles teploty. Tých 26, to klesá postupne na tých 22, 20 a potom je aj trošku zima, keď sa človek kúpe a vyjde z vody. Takže
To je trošku iné ako v lete v Európe. Tým, že Oman nie je úplne pri rovníku, tak oni to majú v lete o trochu dlhšie, čiže do tých 18:30 sa to posúva. Hej. Čo sa týka cesty sem, som vravel, let bol 6 hodín zhruba, všetko v poriadku. Najdlhšia časť bola možno ten prelet cez Saúdskú Arábiu, tá je teda tak nekonečná, skoro polovica cesty. Pri príchode do Salalahu letisko je OK. Tie víza sa vlastne vybavovali v rámci vstupu, myslím, a sme nič neriešili pri predložení pasov, aj nám pečiatky. To čakanie tam trošku bolo dlhšie, hej, že tým sa odbavilo všetkých tých, neviem, koľko pasažierov, ktoré boli v lietadle. Trošku to pripomínalo tie časy, keď sme ešte aj v Európe museli čakať na pasové kontroly. Takže toto je super. V EU to už nemusíme robiť, takže tu sa vraciame. Chladbaj Fanár. Právo premium časť, krásne tietkysové uteráky, bežná all-inclusive časť. Fakt super. Ideme sa trošku osviežiť, dať si nejaký drink. Potom máme zabukovaný obed. Myslím, že v obidvoch klaboch, aj v Rotane, aj v tomto. Uvidíme, či sa nám podarí, či sa nám bude chcieť presunúť do Rotany. Ako vravím, je to 5 minút autičkom, takže žiadny problém. Športy sme nevyskúšali. Skúsili sme jednu masáž. No, tie ceny, myslím, že vychádzala polhodinová za 30 eur zhruba. To je niečo ako u nás. Takže žiadne super zľavy tu nečakajte. Chcete robiť copiky, také tie rasta pre deti, tak myslím, že tam sme platili okolo 40-50 eur, skoro tak 20 riálov, čo je teda 2,3-2,5 na eura. Myslím, že tiež taká cena sa dá nájsť aj na Slovensku. No ale tak nejaké zážitky pre deti. Plavbu loďou na delfíny sa pozerať sme nevyužili. Údajne sa dá aj na tomto mole, čo tam je vzadu. Medzi 6. a 7. keď tam prídete, tak môžete stretnúť alebo vidieť, ako sa tam hrajú delfíny. No, nám sa nepodarilo tak skoro vstať zatiaľ. Takže ideme ďalej. Sa trošku bližšie. Tu máme bazén. Večer sa tu nikto nekúpe. Myslím si, že je to aj zatvorené. Takisto v mori nie je oficiálne povolené sa kúpať.
Toto je možno trošku iné ako bežne v európskych letoviskách, hoteloch. Boli sme na obed Club Rotana, ktorý à la carte. Aj keď sme neboli objednaní, tak nám spravil výnimku. Čiže nebol problém, takisto vlastne sme neplatili. Čiže je to zahrnuté v premium balíku. Club by Fanar, to platí aj tu na pláži Rotana. A táto celá sekcia s týmito tyrkysovými uterákmi je vlastne tiež premium, takisto zahrnuté v balíku, čo je úplne super. Pláž vyzerá celkom dobre tiež. Neviem, ako je to vlastne dnes tam, ale myslím si, že podobné vlny budú na druhej strane takisto. Že tá vzdialenosť k moru je od lehátok ešte väčšia ako v klube. Ešte si dáme detail mora. Tak ako aj v klube, aj tu sú pozvodní. Sú tu takéto malé raky v ulitách. Sem tam oni sa zahrabu do zeme, ale nie je to žiadny problém, trh nohy, vstup do mora. Tak ako ste videli, jedine vo Fanare, v centrálnom hoteli je týmito betónovými kamennými molami tlmené vlastne tieto vlny sú tam, tým pádom je tam to more kľudnejšie. Tu sú tieto vlny. Nie je to až také hrozné, je to možno pre niekedy aj väčšia zábava s tými vlnami, ale tam je to také kľudnejšie, dá sa tam kľudne ležať s nafúkovačkou alebo len tak vo vode. Táto pláž je jednoznačne väčšia, ale tiež je tu taký príjemný, relaxačný feeling. To je pláž Juveira. Vyzerá dosť maličká. Kľudné more. Úplne pohodová atmosféra. To je ten istý záliv, ako má Fanar. Pozrieme sa na more zblízka. Vyzerá dosť dobré. Možno aj tu by sme mohli prísť. Super. Tam na druhej strane je Fanar. A toto je ešte raz pohľad na Juveira pláž.
som teda povedal to najpodstatnejšie, že kto chce v zime na dovolenku, Oman je podľa mňa jedna z najlepších možností. Trošku sa zohriať. Opáliť, pokúpať a prísť domov naspäť na Vianoce. Takže pozdravujem.